No však dalej! To je divné. Nikdy sem nikto neklope, ľudia sem len tak vrazia vždy. Čo je, Šani? To čo je? To koho je? Nie, no tá, moje to nie je, moje to nie je. Piaté mi už neprišijú. Že pre Karola? Fúj, Karoli, ty máš v tej minerálke borovičku. No, a kamaráta neponúkne. A tuším sa aj na Karola trochu podobá. Náš to nie, že trochu. Normálne táto, ja keby si z oka vypadol. Hej, pre pána Jana. No, pekne, Karoli. Tak, ty máš decko, no, pekne. Milý Karol, po tvojej návšteve v Michalovciach si tu nechal toto. Ja už mám také štyri, tak toto jedno si zober ty, Šeherezáda. Šeherezáda? Šeherezáda zo Zmihaľovec, to nevyzerá barz dobre. Ale to nemôže byť moje, veď ja som v Michalovciach, jak žijú nebou. No tak či? to sa dá veľmi ľahko overiť. Kto by to bol kedy povedal, že Karoli z nás bude mať decko ako prvý? No čo je, no tak zamávaj tátovi. Tam je táta. Tu je to. Furka bol presne pred 12 mesiacmi. Na školení u pohraničnej polície. Áno, tak je to jasné. Nech sa ti páči. Nie, nič nie je jasné, ani to nemôže byť pravda, lebo ja si to nepamätám. No, nepamätáš, hej? Bo nie. Za to, že neznáš pic. Aha.